Vážení snúbenci, vyhlásili ste po dobrovoľnom uvážení zásad rodinného práva, že nie je vám známa žiadna okolnosť, ktorá vám prekáža uzavrieť manželstvo. Poznáte navzájom svoj zdravotný stav, morálne vlastnosti a budete v budúcnosti užívať spoločné priezvisko Macík-Macíková. Pýtam sa vás, ženích Milan Macík, tu pred svedkami, či sú vám dobre známe práva a povinnosti vyplývajúce zo zväzku manželského a či si beriete dobrovoľne a bez prinútenia za zákonitú manželku tu prítomnú nevestu Nikoletu Roštášovú. Beriem. Rovnako pýtam sa vás, nevesta Nikoleta Roštášová, tu pred svedkami, či sú vám dobre známe práva a povinnosti vyplývajúce zo zväzku manželského a či si beriete dobrovoľne a bez prinútenia zo zákonitého manžela tu prítomného ženícha Milana Macíka. Beriem. Dvaja ľudia, ktorí sa rozhodli svojou láskou spečatiť manželstvom, si vybrali túto prirodzenú cestu, na ktorú sa denne vydávajú mnohí ľudia. Vždy je to cesta dvoch a vždy je iná. Láska má veľa podôb. V základe vzťahu však vždy musí byť vzájomná dôvera, úprimnosť a úcta. Ak si tieto vlastnosti prinesiete do manželstva, iste váš vzťah bude aj naďalej rozvíjať a prekonávať všetky prekážky, ktoré vám život postaví do cesty. Si pekná. Môj drahý Minko, život nám cesty preplietol už ako malým deťom. A keby mi vtedy niekto povie, že bude mať to privilégium sledovať, aký úžasný, šikovný a hlavne milujúci muž sa z teba stáva a že bude môcť byť súčasťou tejto cesty, asi by som neuveril. Život ale všetko riadi tak, aby nás dostal v tú správnu chvíľu, do správneho momentu. A ja ti ďakujem, že som na túto spoločnú cestu života mohla k tebe prisadnúť a spolu s tebou rásť a budovať našu krásnu realitu. V momente, keď píšem tieto riadky, pred očami mi beží toľko krásnych momentov. Tvoj úprimný smiech cez slzy, naše prvé bývanie, prvá cesta domov s Dinkom, ale i každodenné maličkosti. Slzy smutné, ale i tie pri filmoch, ktoré mi dokazujú, že si tak krásne citlivý a milujúci muž. Nemôžem ale menovať všetky momenty, veď sme si povedali max 200 slov. Sľubujem ale, že spravím všetko preto, aby bolo momentov, ktoré nás robia šťastnými a pripomínajú nám, ako sa ľúbime čo najviac. Sľubujem, že aj keď sa vyskytnú nejaké neľahké momenty, vždy budem ochotná jej v kľude a s láskou vyriešiť. Budem s tebou v dobrom aj v zlom. Budem sa s tebou tešiť z každého úspechu a podržím ťa aj vtedy, keď možno život nebude vyzerať tak ružovo. Sľubujem, že si kedykoľvek a rada vypočujem akúkoľvek diagnostiku auta, aj keď sa tomu nerozumiem, ale aj to, čo ťa potešilo alebo rozrušilo. Sľubujem, ale že budem pracovať aj na sebe, aby si bol so mnou vždy spokojný a šťastný. Si moje všetko, ľúbim ťa najviac ako len viem. Viac ako čokoľvek, čo poznám. S láskou, navždy tvoja Nikoletka. Moja krásna Niky. Začal by som tak, že spomeniem naše spoločné zážitky, ktoré nás doviedli až k dnešnému dňu. Keď sme spolu začali chodiť ešte na vysokej škole, tak som ani len netušil, že práve v tebe nájdem človeka, ktorý ma tak neskutočne pochopí, vždy podporí a s ktorým sa tak neskutočne budeme doplňať ako práve s tebou. Prešli sme si rôznymi vecami od prvého spoločného bývania v malom jednom izbovom byte, v ktorom bolo 45 stupňov Celzia. Aj v daždivý deň nášho malého špekulanta Dinka, našu prvú spoločnú dovolenku, plno príjemných aj nepríjemných zážitkov zo života a práce až ku dnešku. Všetky naše spoločné chvíle sa snažím využiť naplno, aj keď nie vždy to ide tak, ako by človek plánoval. Preto ti dnes sľubujem, že aj v ten najhorší deň sa ťa budem snažiť rozosmiať, poradiť ti, alebo ťa len vypočuť. Sľubujem ti, že či bude v našich životoch svietiť slnko alebo padať dážď, vždy si na teba nájdem čas a budeš u mňa vždy na prvom mieste. Taktiež ti sľubujem
podobne ako Marshall sľúbil Lily Hibim. Že postupom času, tak ako sa budeme vyvíjať, meniť a naša rodinka sa bude rozvíjať, že tieto sľuby budem vždy obnovovať, aby si vedela, ako veľmi pre mňa náš spoločný život znamená a ako veľmi si a budeš milovaná. PS, Sinaj, už sa neviem dočkať, ako si dnes povieme to spoločné áno. Môj krásny. Ako to ten chlap vie? Tak drahí novomanželia, milí hostia, dnes sme sa tu stretli, aby sme oslávili spojenie týchto dvoch mladých krásnych ľudí. A ja som šťastný, že môžeme takto osláviť ten ich prvý vlastný deň, ktorý je prvý v ich spoločnom živote. Singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. Is this movie that I think you like? This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself, and she's been living on the highest shelf. To the dark side, I wanna be your left-hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. I just wanna know if you're gonna stay. I just gotta know. I can't have it any other way. I swear she's destined for the screen. Closest thing to Michelle Pfeiffer that you've ever seen. Oh, maybe.